Takže čaute ľudia, vítajte u mojej dnešného videa. V dnešnom videu vám ukážem, ako mi prišla dubajská čokoláda. Som z toho trošku sklamaný, lebo je dosť malá. Taký malý balíček. Takže ideme na to. Takže ideme si rozbaliť. Po rozbalení vám ukážem finálny výsledok. No takže ja už som to rozbalil a vyzerá to presne takto malo. Je to dosť ťažké, je to dosť virálna čokoláda, ale mám pocit, že sa mi asi rozbila. Nie. Som dosť smutný, že to je takéto malé. Pozrite, takéto jak je moja ruka. Potadiaľ mi to je malé. Potadiaľ. Tak aj mi to je veľké. Tak. Takže som čakal o mnoho väčšiu čokoládu za 13 €. Ale keď to je normálne, že toľko stojí, tak to toľko stojí. No, ideme si rozbaliť. Oh my gosh. Oh môj bože. Oh môj bože. Kámo, to je ešte menšie. To je ešte menšie v tom sáčku. Kámo, to je ešte menšie v tom sáčku. To sa absolútne neoplatí kúpiť. Ukážem vám hneď, ako to otvorím. Dobre, túto čokoládu už máme. Vyzerá to takto. Ideme to kámo. Chrumka to riadne. Ochutnaj. Chutí ti to? No. Daj mi to. To som chcel vždycky otvoriť. Kámo. Mohlo to byť trošku lacnejšie. Ale kámo, je to dobré. To reálne, to sú cestoviny. To sú surové cestoviny. To sú zaliaté čokoládou, no pistáciovým krémom a z čokolády. Vieme urobiť aj doma, kámo, zadarmo. Nechápem. Kurde. Na videách je to ostatných youtuberov to veľmi prehypované. Ukazujú, jak to chrumka. A dopravdy tak až tak veľmi nechrumka. Môže byť. Tak toto bolo dnešné dosť krátke video. Vidíme sa na budúce. Čau.